Čaute. Toto je recenzia na jednu knihu s názvom Športový gén, ktorú napísal David Epstein. Táto kniha bude určite zaujímavá pre každého športovca, či už profesionálneho alebo amatérskeho. Na základe rozhovorov s mnohými športovcami, na základe mnohých výskumov, autor hovorí o tom, ako a či vôbec gény ovplyvňujú športový výkon. Chcel by som vám túto knihu predstaviť prostredníctvom niektorých zaujímavých citácií. Takže napríklad v kapitole Prečo majú muži bradavky sa uvádza: Svetové rekordy v šprinte sú takmer rovnaké u chlapcov aj u dievčat vo veku 9 rokov, čiže pred pubertou, keď existuje len minimálny biologický dôvod na súťaže rozdelené podľa pohlavia. Vo veku 14 rokov sú však už rekordy akoby z úplne inej atletickej galaxie. Napríklad rekordy v behu na 400 metrov u 9-ročných chlapcov je rekord 1 minúta a 87 stotín sekundy. U dievčat je čas 1 minúta a 56 stotín sekundy. Pričom u 14-ročných chlapcov je rekord 46,96 sekúnd, ale pri 14-ročných dievčatách je rekordom 52,68 sekundy. Každému je určite jasné, že existujú rozdiely medzi mužmi a ženami, ale v tejto kapitole sa môžete dočítať bližšie detaily o tom, prečo tieto rekordy vznikajú. Ďalší úryvok bude určite zaujímať každého, kto sa venuje kulturistike a posilňovaniu za cieľom väčších svalov. Je to o super dieťati. Novorodenec mal mierne vyduté bicepsy, ako by v maternici chodil do posilňovne. Lítka mal vyformované a pokožka na štvorhlavých svalov bola až príliš natiahnutá. Inak bol chlapec normálny. Ako štvorročný dokázal tento chlapec udržať 3-kilogramové činky vo výške ramien. Monštruózna sila sa v rodine dedí. Chlapcová matka bola silná, rovnako aj jej brat a otec. Ale jej starý otec, ten bol uznávaný svojimi kolegami na stavbe za to, že holými rukami skladal z kamióna 150-kilogramové obrubníky. Keď bol chlapec oblečený, medzi svojimi rovesníkmi nijako nevynikal. Ale svaly na rukách a nohách mal asi dvakrát väčšie ako ostatní chlapci v jeho veku. Dvojnásobne väčšie svaly. O pár riadkov nižšie sa spomína chov kráľovského plemena belgické modré. Belgické modré sú výsledkom šľachtenia po druhej svetovej vojne, ktorého cieľom bolo viac mäsa na uspokojenie zvýšeného dopytu v európskom povojnovom hospodárstve. Chovatelia v Belgicku skrížili fríske krávy chované na mlieko so zavalitým durhamským krátkorohým dobytkom. Výsledkom bol dobytok s množstvom svalov, dvojnásobkom svalov, aby som bol presný. Samozrejme, belgickým modrým chýbalo 11 zo 6000 bázových párov myostatínu. Zostali tak bez stopky pre svaly. V oboch prípadoch sa teda jedná o proteín nazývaný myostatín. Po latinsky znamená myo, sval, a statín, zastaviť. Myostatín signalizuje svalom, aby prestali rásť. Objavili genetickú verziu značky Stop pre rast svalov. Pri absencii myostatínu svaly enormne rastú. Aspoň tak to bolo u laboratórnych myší. Určite by viacero ľudí chcelo mať takýto nedostatok myostatínu. To je určite. V ďalšej kapitole sa spomína, aké veľké množstvo na seba dokáže nabaliť každý z nás. Kostra, ktorú zdedíte, do značnej miery rozhoduje o tom, či dosiahnete hmotnosť potrebnú pre daný šport. Holloway prirovnáva kostru k prázdnej knižnici. Knižnica, ktorá je o 10 cm širšia ako druhá, bude vážiť o niečo viac. Ale naplňte obidve knihami a zrazu sa o niečo väčšia šírka jednej knižnice premietne do značnej hmotnosti. Tak je to aj s ľudskou kostrou. Pri meraní tisícok špičkových súťažiacich vo futbale, v spieraní, zápasení, jude, rugby a ďalších športoch Holloway zistil,
že každý kilogram kosti podporuje 5 kg svalov. 5:1 je teda všeobecná hranica ľudskej svalovej skrine. Čo to teda znamená pre nás? Znamená to asi toľko, že nie každý jedinec dokáže nabrať rovnaké množstvo svalov. Takže môžete sa v posilovni pozerať na jedného chlapca, ktorý cvičí a napriek tomu nie je taký veľký, nie je taký svalnatý, vyrysovaný ako niekto iný, kto možno chodí do tej posilovne menej, ale je vybavený dobrou genetickou výbavou. Ďalšia kapitola bude zaujímať ľudí, ktorí majú radi maratóny. Pojednáva o kmeni Kalenjinov, ktorí žijú v Kenii. Kalenjinov je asi 4,9 milióna a tvoria 12% obyvateľstva Kene, ale vyše 3/4 najlepších bežcov krajiny. O pár riadkov nižšie sa uvádza. Pozrime sa na tieto čísla. 17 amerických mužov a jediný Slovák zabehlo maratón po 2 hodiny a 10 minút. Len v októbri 2011 sa to podarilo 32 Kalenjinom. Zoznam štatistík, ktoré opisujú dominanciu Kalenjinov vo vytrvalostných behoch, je nekonečný a často taký exotický, až to je smiešne. Príklad. V celej histórii zabehli míľu pod 4 minúty 5 americkí stredoškoláci. Stredná škola svätého Patrika v kalenjinskom tréningovom meste Iten raz mala 4 takýchto bežcov naraz. Takže to je aj odpoveď na to, prečo bratislavské maratóny za každým vyhrávajú keňskí bežci. No a poslednú časť, ktorú by som vám chcel prečítať, je o basketbalistovi. Yao Ming s 226 cm, svojho času najvyšší aktívny hráč v NBA, sa narodil najvyššiemu páru v Číne, dvojici bývalých basketbalistov, ktorých dala dokopy Čínska basketbalová federácia. Brook Larmer v knihe Operácia Yao Ming píše: 2 generácie predkov Yao Minga vybrali úrady pre ich obrovitú postavu. Oboch jeho rodičov naverbovali do športového systému proti ich vôli. Úmyselné spojenie športovcov s cieľom splodiť superhviezdu je však zriedkavé. Takže ak vás tieto časti zaujali, určite si prečítajte celú knihu. Pre mňa bola naozaj veľmi zaujímavá. Dúfam, že sa vám táto recenzia páčila. Ak áno, dajte jej like. Čaute.